Možno si už počul, že odpustenie neprichádza cez sviatosti ani cez kňazov, ale vierou hotové dielo Kristovo. Ale možno máš otázku. Ako môžem vedieť, že patrím Kristovi? Že som naozaj ospravedlnený? Biblia je v tom jasná. List Rimanom 5.1 hovorí: ospravedlnený súc, tedy z viery máme pokoj blížiť sa k Bohu skrze svojho Pána Ježiša Krista. Nie cez pocity, nie cez sviatosti, nie cez potvrdenie ľudí, ale vierou. A v Rimanom 8.16 čítame: sám ten duch spolu svedčí s naším duchom, že sme deťmi Božími. Ak by bola neistota v tomto, nemusíš čakať. Aj dnes môžeš prijať vierou to, čo Kristus vykonal. Jednoducho modlitbou: Pane Ježišu, verím, že si za mňa zomrel a vstal z mŕtvych. Nechcem sa už spoliehať na nič iné, len na Tvoju spravodlivosť. Prijímam ťa vierou. Amen. A potom platí: kto verí v Syna, má večný život. Ján 3.36. Nech ťa žehná Pán a nech žehná každého, kto má túto vieru.